Dámy a páni, dovolte, aby som predstavil ďalšieho hostia za mikrofónom, Miro Futo. Ahoj Miro. Ahoj, pozdravujem ťa. Miro je ďalšia športová posila, vlastne my sme všetci športovci, ale Miro je echt športovec, je to kandidát na poslanca, všetko sa dozvieme. Miro, prečo sa rozhodol kandidovať do mestského zastupiteľstva? Rozhodol som sa z viacerých dôvodov. Samozrejme dôvod jeden je ten, že som Žilinčan a zaujímam sa o veci verejné. Druhá vec, ktorá ma prinútila alebo dotlačila k tomu, aby som išiel kandidovať, je názor môjho okolia. To znamená, stretával som sa čoraz častejšie s názorom mojich blízkych alebo mojich susedov s tým, že mám výborné nápady, výborné riešenia, že by som určite to mal skúsiť ako kandidát na poslanca do mestského zastupiteľstva. Predstav to svoje prostredie. Za čo budeš kandidovať? Budem kandidovať ako nezávislý kandidát za volebný obvod číslo 1. To sú Hliny 1 a 4 a Staré Mesto. S podporou samozrejme klubu Iná Žilina, kde som stretol ľudí, ktorí rozumejú daným témam a danej tematike. Nepoznám sa s nimi krátko, s niektorými sa poznám dlhoročne, hlavne cez šport, a vnímam ich prácu, ktorú odviedli v posledných rokoch. Čo budú také tvoje hlavné témy? Hlavné témy tým, že som športovec, je samozrejme šport a športová infraštruktúra, ktorá je v Žiline bohužiaľ momentálne v katastrofálnom stave. Ďalšou témou je čistota a nejaká údržba v meste Žilina. Takisto to má svoj dôvod a je to spôsobené tým vlastne, že som dlhé roky pracoval pre spoločnosť, ktorá sa zaoberá takýmito vecami. Máš praktické skúsenosti, odpiky. Áno. Zaoberá sa v podstate nastavovaním čistiacich procesov, systémov až po predaj strojov, kde som vlastne dlhoročne pôsobil. To znamená, to je tá druhá oblasť. A posledná, ktorá sa tu rieši pomerne často, ale nikdy nemá nejaký výsledok, je parkovanie a hlavne parkovanie rezidentov z môjho pohľadu s tými negatívnymi skúsenostiami, ktoré mám. Ukáž nám trošku ten tvoj pohľad. Na parkovanie. Áno. Konkrétne vychádzam z toho, kde bývam, pretože bývam na bulvári, momentálne v tej vychytenejšej časti Žiliny, to nazvem, pretože to tam naozaj začalo žiť tým, že sa tam otvorili prevádzky, ktoré sú hodne navštevované ľuďmi aj mimo Žiliny. Vidím to podľa ešpezetiek, keď sa dívam z balkona. No a problém s parkovaním je v podstate ten, že ak sa nemýlim, tak tento volebný obvod číslo 1 je jediný alebo jedným z mála, ktorý má rezidenčné parkovanie. Oproti veľkým sídliskám Solinky, Hájik, Vlčince sme v podstate my v centre kvázi v nevýhode, aj keď by sme mali byť vo výhode, pretože máme rezidenčné parkovanie, ale bohužiaľ nie je tomu tak. Dennodenne sa stretávam s tým, že v rezidentských zónach parkujú autá iných ešpezetiek, iných neobyvateľov Žiliny a podobne, a domáci rezidenti nemajú mnohokrát ani kde zaparkovať, pretože v podstate vo vonkajšej časti, kde je platené parkovanie, takisto úplne plno. Ja mám 1,86 m, ja si búcham všade hlavu. Ty žiješ ešte o pár centimetrov vyššie. Ako to znášaš? Znášam to úplne v poriadku, tie rozdiely už sa trošku strácajú pri takýchto výškach. Horšie to majú niektorí nižší kolegovia, kde je ten rozdiel značný, a myslím si, že je to OK. Som taký menej výrazný, to hovorím, takže je to OK. Samozrejme prináša to pozitíva, prináša to aj negatíva. Pozitívum napríklad, že na koncertoch alebo na staromestských slávnostiach nikdy som nestratil deti z dohľadu, pretože som ich stále videl. Ty si hral basketbal aktívne, teraz trénuješ, možno niečo o tom, keby si nám povedal? Tak môžem ísť dozadu, teraz som v podstate už aktívny basketbalový dôchodca, hrával som basketbal áno profesionálne, bolo to nejakých 12 rokov na Slovensku, v Čechách, samozrejme aj v Žiline, kde som začínal a paradoxne aj končil, bolo to v najvyšších súťažiach. Po skončení kariéry som si v podstate chcel oddychnúť trošku od basketbalu. Venoval som sa čisto v podstate rodine a svojej práci iba. Ale ako to tak býva pri športovcoch, samozrejme tá chuť venovať sa tomu športu sa vrátila. Takže momentálne vediem vlastne basketbalový klub, kde pôsobím ako tréner a funkcionár, kde sa takisto vlastne stretávam s dennodennými problémami, čo sa týka športovania detí. A zároveň som tréner dievčat do 17 rokov v MBK Ružomberok.
Tak ty si trošku pre ne ako taký tatko. Ty s nimi tráviš možno niekedy viac času ako rodičia. Určite áno, už aj moje deti mi hovorili, že ma doma postradajú, áno. A naozaj je to tak, že každý deň minimálne 5-6 hodín trávim nie s cudzími, sú to moje deti, ale nie úplne moje pokrvné deti, takže naozaj veľa času, to znamená 5-6 hodín denne s nimi trávim. Plus ešte tento rok som si pridal, a to je projekt Tréneri v škole, kde chodím vlastne do obeda na 2-3 hodinky na základné školy a vyučujeme telesnú výchovu takou zábavnou formou pre deti na základných školách pre prvý stupeň. Skús nám ešte tvoje súkromie odkryť, aby ľudia vedeli, čo si zač. No, tak tu mám, som 16 rokov šťastne ženatý, s manželkou sa poznáme 20 rokov, takže už máme inventárne čísla vytetované na rukách vzájomne. Máme 2 deti krásne, paradoxne dcéra sa narodila v Čechách, pretože som tam vtedy hral basketbal, takže máme doma vlastne Čechoslováčika, jedného dospievajúceho, takže gúľanie očí a frflanie mám na dennom režime. A druhé dieťa je môj syn, 11-ročný, ktorý tiež teraz sa začal venovať basketbalu. Je predpoklad, že bude mať moje parametre, takže preto som si ho stiahol do basketbalu a trénujem aj s ním. Takže celý život prepletený športom? Áno, určite áno. Ja si myslím, že šport je tá najlepšia vec, ktorá existuje, či už je to pre zdravie, pre vývoj, pre kamarátstva, priateľstva. Šport je úplne fantastický. Predpokladám, že je to zapolenie v tých komunálnych voľbách, budeš brať športovo? Určite áno, určite áno. Iná cesta neexistuje. Ja som od 9 rokov, ako som začal hrať basketbal, to znamená 33 rokov dozadu, bol vedený k tomu, že šport a život je fér. A v športe to trvá, v živote to niekedy nie je úplne pravda, ale ja sa snažím vystupovať aj v tom živote tak, ako v tom športe. Tak ti želám málo faulov, aby ťa málo faulovali, veľa trojok, aby si presadil to, čo chceš, aby si dosiahol víťazstvo. Super, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za rozhovor, našim hostom bol Miro Futo. Ďakujem.